certifikát pre predaj produktov v Európe. Certifikát ISO zabezpečuje, že tieto produkty budú aj naďalej vyrábané v tej najvyššej kvalite. Hygienický atest, ktorý bol vydaný v Poľsku, platí pre európsky trh. Jedno balenie v modrej farbe obsahuje 10 kusov denných vložiek s vysokoabsorpčnou schopnosťou, ktorá vám zaručí komfort, pohodu a príjemný pocit sucha počas celého dňa, či už v práci, v spoločnosti alebo doma. Cena balíka denných vložiek je 4,75 €. Využijte možnosť registrovaného odberu za nižšie ceny. Jedno balenie v ružovej farbe obsahuje 8 kusov nočných vložiek s vysokou absorpčnou schopnosťou. Sú hrubšie ako denné a svojimi vlastnosťami vám zaručia spokojnosť a istotu, že do rána môžete spokojne spať. Cena balíka nočných vložiek je 4,75 €. Využijte možnosť registrovaného odberu za nižšie ceny. Jedno balenie v zelenej farbe obsahuje až 30 kusov tenučkých intímnych vložiek s vysokou absorpčnou schopnosťou. Cena balíka je 6,50 €. Využijte možnosť registrovaného odberu za lepšie ceny. Štandardne sa Love Moon aniónové vložky predávajú v praktických kufríkoch, kde nájdete 10 balení denných vložiek, 4 balenia nočných vložiek, 5 balení intímniek, takže dohromady 282 kusov tých najkvalitnejších vložiek na svetovom trhu za skvelú cenu 99 €. V prípade registrovaného odberu kupujete toto kompaktné balenie za 70 € a každé ďalšie za 63 €. Využijte prosím túto ponuku a informujte sa na telefónnom čísle 0905 224 165 alebo e-mailom na adrese vinalite.sk @centrum.sk alebo priamo vášho distribútora pri predvádzaní produktov. Ďakujem za pozornosť a prajem pekný deň.